Tak, ešte vykopem trochu stromu, aby sme mali samozrejme zásobu, lebo sa nám blížia tie jarné prázdniny, ale nám blíži jar a my si môžeme tady dať dokopy, lebo za chvíľku bude trošku slnečne, nebude až tak zima. Takže dáme si tu také bloky. Tak a ideme domov. Ja sa celkom teším. Ale úprimne neviem, ako to bude vyzerať. Musím zobrať to auto a premiestniť ho cez vodu, lebo auto samozrejme nemôže ísť do vody. Takže, ako to vyzerá, ja mám taký silný, že to mám ráne na tomto, OK. To si môžeme takto dať. A môžeme ísť domov. Ja sa celkom teším domov. Sa nemám úplne najlepšie ako milionársky, ale ako je celkom dobrý, takže chill. Takže my si ho postavíme na také miesto, ktoré tu musíme ho pekne zaparkovať, aby dobre, lebo nevidím ani dozadu, ani dopredu. To je to ťažké, kamo to je. Ja si ho asi dám tak. Tak, pekne. Aj môj obrazy, moje aučičko, môj domček, takýto celkom pekný, ako cítiš, nie strecha, nemáme tu žiadne dvere, ale tak blíži sa nám samozrejme jar, to je bude trošku teplejšie, to je budem chodiť vonku, tu nejaký blok je. A ako celkom pekný dom, takže uvidíme, asi si idem na čo vykraftiť. Tak, to si dačo vykraftíme, napríklad si vykraftíme také styky, aby som si mal trošku na meč, dačo, taký meč, tak, nechce dať, že úplne povieme. A dáme si to asi takto, a to by som dal tu, aby som to mohol brániť. Dobrý deň. Dobrý deň, prosím vás, čo tu chcete? Toto je celkom môj pozemok, tak neviem, čo by ste tu mali ako robiť, ale no, tak sa pýtam. No, dobrý deň, no a čo chcete? Musím vám dať čo povedať. Ale je to veľmi smutné, neviem, či budete z toho buď sklamaní, alebo normálni. No, a čo sa teda bude diať? Ja sa trošku bojím. No, váš dom sa ide zbúrať. Čo? A prečo by sa mal zbúrať? Tu nedovolím, tu je môj dom a nebude sa búrať. Vám hovorím, že bude sa búrať o 5 minút. Takže tu teoreticky nič nebude. Nie, prečo? Prečo sa to v tom nie? Oj, dojde na sa, musím dať dokopy. Ach jo. Kamu zase odišiel, trošku mu sa dal dokopy, ale akože to ma celkom mrzí, že ako sa ide preč, že dovidenia, Marina sa volá kamu. A je to chlap. What? To nedá vôbec mysel. Nič, už zmizne, lebo čo? Rozkopem ťa. Ja by som si mal zobrať lepšiu zbraň. Ja by som si mal zobrať lepšiu zbraň. Ja mohol si zobrať takú zbraň. A teraz funguje. Jo, funguje. Tam je. Ideme hneď za ním. Stojte! Let's go. Kam som mám tu neopomenička. Každopádne je kamo zničený, úplne. Teraz som vám vyhodím, a mi bude sa nepotrebí, ako on sa teoreticky aj správne, to už je samozrejme jedno. Na môj dom sa o 5 minút búra, tak ja idem od toho trošku ďalej, aby som sa napríklad nezranil. Ach jo. No tak sa budem pozerať na ten môj pekný domček. Á, nemal byť ten domček. Jaj, asi by to mal byť tamto. Haha. Ide sa odpaliť domček a rozbiť, lebo samozrejme nikto nebude mať domček. Jaj, toto je také smiešné. Jaj. Tak ideme
tu, čľup. Jaj, tento krásny domček sa ide dať preč. Jaj, to je škoda. Jaj, ide sa odpáliť domček, no. To ideme prvé kopať. Takže toto ideme rozbiť. Tak. Ideme ten domček úplne roztrepať na malé kúsky, takže ideme zhorí to krásne, to je taký dobrý pohľad toto, taký som ešte lepšie nevidel, tak. Tam odpalíme toto. Au, to sa mi nemôže stať, lebo ja som samozrejme najlepší. Ešte odpalíme toto, ale aby sa nám nezničili stromy, lebo za to môžeme ísť do väzenia. Ojoj, snad nám tu nezhorí les. Ojoj, ja musím ísť do vody. Kámo, teda neviem, či prežijem. Jaj, toto musím dať istu, kámo, počkej. Ako ja som dobrý staviteľ, takže by som mohol dajak sa vystavieť, ale ako úplne rýchly nesem. Au, kámo. To sa nedáva, hop. Už je celý zničený, platno, všetko preč. Neviem, čo tu mal za blbosti, ale dobre, toto vykopeme, toto. Samozrejme aj dajaký tento tu. Tak, on tiež spal, ale to samozrejme nevadí. Potom ešte zoberieme toto. Pôjdeme do vodičky, alebo netreba. Ojoj, ne, čo ja tu delám? Čo ja to robím? Jaj, toto je jedno to je. Ale keď takto sa bude približovať, tak ho vybuchnem. Kámo. Toto je dobré. Nič tu nezostalo. Jaj, toto všetko vykopeme. A môžeme mu to dať. Ale nemôžeš si postaviť nový. To má zakázané inak pôjsť do väzenia. Jaj. No, takže kopeme. Tak, ešte toto drevo. Tak, ešte ho určite dáme. Tak ešte tento tu, kde vyhodíme do vodičky. Jaj, ale tomu dáme tomu panovi, ako nebudeme až taký zlý, hej, aby tady si ušiel. Jaj. No. Takže ideme, kopeme, dáme si tu mudnovú trávu, alebo oni to robotníci urobia, lebo ako chceme mať dajaké tie, ja som zase spadol vody, ako chceme mať dajaké, umri, jaj, ale ako oni to urobia, takže teraz som spadol, no, dobre, teraz ešte toto vykopeme, toto ešte vykopeme, akože, hej, no to furt padá, to je taký dom dal, čo až, jaj, kámo, toto je, není dobrá moc. Dobre, teraz vykopeme toto, a teraz máme celý komplex. Jaj, kámo, to je dobré. Jaj, toho domu nič nezostalo, tu som získal nejaký steak, ale aj toto je nič dobre než barák. Ráne tí robotníci, alebo oni to všetko komplet dali preč, ani nič nezostalo, ako len toto nejaké prebytky tu tak. A to je tak všetko, kamo, oni si dali ešte vlnu, aby na to kamo vyskákali. Reálne, ja som videl, že on, kamo, toto vôbec neskočil, že toto vôbec neskočil, kamo, to každý skočí, kamo, prečo to neskočil, len taká zlupej, kamo. On taký zlupý, kamo, to dáme predať, kde, neviem. Tak asi budeme si dačo hľadať, nič, idem si zavolať kamaráda. Jaj, idem mu zavolať a budem s ním aj pracovať.
Dobre. A skoro je cieľ, že bude cizet Čech, ale tak nie na tom neviem, že nie sme kamaráti. Takže idem mu zavolať a bude mu rozprávať. Keď nebude človek obyčajný, ale dobre. Ach, co se děje? Co se děje, Patriku, co se děje? No, mne sa stal taký problém, že vlastne môj barák, taký maličký celkom, on vlastne vybuchol. No a pak co dal? A Patriku, co dal? A potom vlastne ešte, no, vlastne oni tam prišli tí robotníci, lebo vlastne ja som mal ten obyčajný dom a vlastne potom jeden villager tu prišiel a mi povedal, že nie, že tento dom ide preč, že idú ho opratať, idú neurobiť čik, že idú proste rozbiť toto, všetko porozbíjať, pobuchať a neviem čo, ako chápeš to. A oni mi to celé všetko zničili, ako vidíš, no, vidím. A vlastne teraz by som od teba potrebovala pomoc, že vlastne ako by som ten nejaký barák získal naspäť, ako neviem, či by si mi mohol pomôcť, ako mám tu len auto a také tie bloky, zbraň, steak, meč, styky 11, quake plants 31 a kladivo. A to je všetko, čo mám. A oni tu poskladajú, neviem čo, také čierne tečky. Ja, oni by to celé zničili. Jo, a vieš, čo by si mohol udelať? No, čo by si mohol robiť? Vážne by si mohol postaviť nový? Ne, však to je ľahký. Vlastne nájdeš nejakú, ako sa to volá, ako sa to menuje, nejakú oblast a potom môžeš do tej oblasti ako ten dom postaviť. Ako nemôže to byť taký istý, ale môžeš dobrať materiály a vlastne ono to postaviť môžeš to. Ja, či tiež pravda, to ako máš pravdu síce. No to by som mohol, to máš dobrý nápad. A kde by sme to tak mohli postaviť? Ja neviem, aby som to tady postavil, kde možno u skály, alebo vo vnútri skály. Vo vnútri skály? No, to by som mohol postaviť, ono by to bolo celkom pekné. Ale ešte jedna vec. No, jaká? Máš nejaké bloky? Ja nemám, nič u seba. Ja tiež nemám. To máme asi obidvaja. Jaj, tak to nevadí. Tak zkoušíme například, ja nevím, prostě najdeme takú oblast. Jo, dobre, to bude asi najlepšie, tak ja už hľadám. Takže to tu odhodíme tak. Tak aby si toho nevšimol. Ja už si toho všimol, čo tam máš, ale to je jedno. Nikoho nezrobil. Á, dobre, inak rozprávať takedy slovensky. Neviem, keď som mu podal je po slovensky, samozrejme, ale nemôžete mi hovoriť. On chce po česky, to po česky. Ja, to máš pravdu. Tak hľadaj takú oblasť. Dobre, tak idem hľadať. Má bola nohy. Jaj, kde to je? To je táhle, tu je to, za chvíľku tam budeš. No, celá to máš. Za chvíľku tam budeme ešte koľko blokov, to je dosť vysoko. Jo, ono to vlastne bude v skále. V skále? Tam nebude zima, alebo tam nebudú nejakí pavúci. A celkom, ten stôl je celkom hnusný blé, sú nejaké normálne bloky, kam ani u sebe nemám. Jo, tak preto som ti hovoril, aby si dal kreatív. Kreatív? Kamo, to môžem skúšať nepodvádzenie. Akože, chápeš, podvádzenie, chápeš, v češtine. Ne, môžeš to plne skúsiť. A napríklad, môžeš si postaviť a vo vnútri môžeš si dať samozrejme aj také bloky svoje obľúbené, napríklad modrá, biela, nebo tak niečo. Aha, to si môžem akože vo vnútri aj promeniť, ale vlastne keď má ten crafting, tak vlastne to sa dá lepšie. Ale to máš pravdu. Dobre, tak si idem na kreatív. Vedavý, ako to bude vyzerať, a ako to bude vyzerať tam mám. Ok, už mám kreatív. Tak kde by sme to teraz postavili, Tomáši? No ja by som to takto postavil, že tady je nejaká vec, nejaký vec som mi to nazvala. A tu je taká díra, akoby taká trošku. A tam to budeme začínať stavať.
Jo, tam by ste to mohli postavať. OK. Dobre, kámo, tak kľudne môžeme. Dobre, tak skúsime. Ja by som to možno urobil takto. Že by... Ja by som to skúsil takto. Označíme si tento blok. A dať je proste do nekonečna skoro, dať je proste tam. A keď sa nám to nebude páčiť, tak tam môžeme dať lomeno undo. A takto môžeme to dať. Jo, to je takom dobre, to takto bokaču dal. A vlastne, nakedy teraz, 2, 3, 4, 5. Tak tu, lebo tu, ako tu už asi končí, tak asi nebudeme to úplne mať. Takže dáme asi to takto, tak? Jo, môžeš. A vlastne máme bloky, 1, 2, 3. A to už tu tak nie, to už tu tak asi nie, ne? Ne, to už tam ne, to už netřeba. Dobre. A teraz by som dal potadiaľ. To som ja mal fixed. Ako neviem, či to bude fungovať, ten môj príkaz, ale uvidíme. Jo, to by mohlo fungovať teda. Lomeno set. Ajo. Ako asi jo, ako to môže takto udelať, jo, to bude dobre. OK, ono to je celkom dobre. Tak to by sme mohli postaviť, to by mohla byť taká chodba, alebo čo, kamo ten, aby sme mohli postaviť aj pár luxusný, kámo. Jo, to by si mohlo, to by bolo ako celkom dobré, ako, máš pravdu. Že tu by bola taká chodba, že tu by sme išli na výrobník, to by sme dali preč úplne. Ja neviem, tu bola taká záhrada, alebo také načukám. Jo, to by bolo mega dobrý, to by bolo celkom dobrý. Ináč, teraz to by si to mohol ako zadelať, tohle stone. To tu, áno. A teraz by si mohol dať tie farby. Ako moja obľúbená farba je modrá. A neviem, aká je tvoja farba obľúbená. Moja obľúbená je biela a žltá. Tak by si to mohol robiť 2 farbami. A mám dať tam aj nejakú tvoju izbu alebo pokoj? Ja mohol by som udelať, a kedy by som prišiel. OK, takže dobre, to je takto, ne? Jo. A my by sme to mohli, začalo snežiť. A my by sme to celkom mohli aj urobiť aj takto, ne? Že vlastne to dám trošku preč a že nechcem, aby to bolo takto, že tu budem mať také zrkadlo, že na prírodu, to asi nie, ale mohol by som takto urobiť. Jo, to by bolo celkom super. Aby som to takto urobil, že toto by som dal asi všetko preč. A vlastne, tu by som to začínal. Tak. Že vlastne to by som dal preč, aj tú vec, to je úplne hlúpa vec. Tak. A teraz by sme to mohli urobiť. A teraz by som to dal všetko úplne že preč, že akože by som proste dal že preč, proste, že toto by som dal preč. A že tu by to tak začalo, že to by som dal, aby som mal taký výhľad, to dáme tak, ale zase to nie je úplne ďaleko, takže to je chill. Aby som to mohol mať tak potadiaľ, ne? Aby som to mohol mať. Čo myslíš? Nemyslíš, Tomáši? Jo, tak aby si to mohol mať. Takže dáme to takto. OK, on to je ten blok taký nehorší. Ale teda nemusí ani delať, lebo ono to aj tak všetko dáš preč. Lebo ono to označí a ono to bude dať takto. Ja aj to je vlastne pravda, to je jedno, že to opravujem. To máš pravdu, síce. No, to je fakt. Dobre. A teraz by som dal okno. A vlastne cez to okno by som dal takto, napríklad, ja si to asi označím, lebo nechcem som to úplne stavať. Ja, to by si mohol označiť, to máš pravdu. A akože, hej, to máš ako veľkú pravdu. A ja by som to robil, no takto, hej, že ty si vlastne označiť tento blok. Dá si ho takto a teda môže označiť. OK. To označíme si to.
dáme lomeno glass, takže uvidíme, ako to bude, To je tak. Dobre, takže tak. Jo, to by sa tak mohlo robiť, to nemusí opravovať, som ti to hovoril 5-krát. Nevadí, nezlob sa, nenevadí sa, chápeš ma, to pomešťeš, no. To je jedno. Dobre, to je dáme to tak, to musíme opraviť. Ale počkať. My tu ešte potrebujeme vchod. To je tak. Jo, tak by sa to mohlo udelať. Jo, tak uvidíme, takže ja by som to dal asi takto, že tak. Plus, ono to aj celkom prší. Plus tak.